Zložený obvod striedavého prúdu. Po tom, čo sme prebrali tri jednoduché obvody striedavého prúdu obvod s rezistorom, obvod s indukčnosťou a obvod s kapacitou, tak sa vlastne dnes dostaneme ku čomu si trošku komplikovanejšiemu, konkrétne ku zloženému obvodu striedavého prúdu, v ktorom sú zapojené všetky tri tieto prvky. Vo všeobecnosti zložený obod striedavého prúdu môže predstavovať akékoľvek zapojenie rezistorov, cievok a kondenzátorov. My však tu na v tomto prípade preskúmame jedno také jednoduché zapojenie týchto troch súčiastok a to je prípad, keď sú tieto súčiastky zapojené v sérii. Čiže takto vyzerá schéma, že mám zdroj striedavého napätia nejakého s amplitudou uM a s, frekvenciou, s uhlovou frekvenciou omega a k nemu pripojím v sérii rezistor, cievku a kondenzátor. Dám tam ampermeter, aby som mohol merať, aký je prúd a dám voltmeter, ktorým meriam celkové napätie na týchto troch súčiastkách. Na každej súčiastke vzniká nejaký ubytok napätia na tejto uR, na tejto uL a na tejto uC a keďže sme ich označili malými písmenkami, tak tým naznačujeme takú vec, že sú to harmonicky premenné veličiny, v čase sa menia. Predtým, ako sa vrhneme na opis tohto obvodu, len krátky pohľad na, bude tu vlastne dnes len jedna pojmová mapa, jedna pojmová mapa, ktorá sa dá ako, ako sa dá čakať, nazýva obvod z RLC v sérii. Tak sa nazýva tento náš obvod. Obvod z RLC znamená s rezistorom indukčnosťou a kapacitou v sérii. No, takže vrátime sa späť k tejto schéme. A teraz by sme sa pozreli na to, že aká fyzika je tu na, v akcii a čo tu platí vlastne. Že čo, ktoré veci by, z čoho by sme mohli výjsť? No, jednu vec, čo si treba uvedomiť, je toto. Cez všetky tri súčiastky, cez všetky tri súčiastky preteká stále v každom okamihu ten istý prúd. Čiže môžem povedať s istotou, že platí, že prúd, ktorý preteká rezistorom, je ten istý prúd, ktorý preteká cievkou alebo indukčnosťou a to je ten istý prúd ako ten, čo preteká kondenzátorom. V každom okamihu sa rovnajú a preto by som ich mohol nazvať, na to použijem také špeciálne rovná sa, tzv. definitorické rovná sa, že tieto tri prúdy budem nazývať symbolom malé i. Čiže všetky tie tri prúdy sú vlastne jeden prúd. Dôvod, lebo v jednej vetve musí pretekať vždy ten istý prúd, čo je stará známa vec z učiva o elektrických obvodoch. Uh, Trošku iná vec je, čo sa týka e, napätí, tak napätia zrejme nebudú musieť byť rovnaké. Okamžité napätie UR, UL a UC nie sú rovnaké, ale to, čo ich spája, lebo toto je sériové zapojenie, tak to, čo ich spája, je zrejme a to je to, že keď sčítam napätie na rezistore, plus napätie na cievke, plus napätie na kondenzátore, tak mi musí vyjsť napätie zdroja. To je to je veľmi podobná vec ako vec, s ktorou sme sa stretli v Kirchhoffových zákonoch. Vlastne to je Kirchhoffov zákon, konkrétne druhý Kirchhoffov zákon pre, túto tu, pre, pre tento uzavretý obvod, pre túto slúčku, ktorý vlastne hovorí, že napätie zdroja U sa musí rovnať v každom jednom okamihu súčtu napätia UR na rezistore, napätia UL na cievke a napätia UC na kapacite na, na kondenzátore. Dobre, toto sú fakty, ktoré vieme, na ktoré vieme prísť rozborom jednoduchým tohto obvodu. Teraz sa trošku pozrieme na to, ako ten obvod opísať pomocou fázorov, pretože my vieme každý jednoduchý elektrický obvod striedavého prúdu, či už s rezistorom, s cievkou alebo s kondenzátorom, opísať pomocou fázorov, tak poďme teraz sa pozrieť, že ako to bude vyzerať pri opise pomocou fázorov v tomto tu, špeciálnom prípade. Ako sme vraveli, všetkými týmito obvodmi preteká ten istý prúd. Takže ja teraz nakreslím tri, fá tri fázorové diagramy, pre každú jednu z týchto súčiastok, pre rezistor sa pokúsim nakresliť tu, pre cievku tu a pre kondenzátor tu, tak aby nám to vyšlo. No a pokúsime sa ich nakresliť tak, že vo všetkých troch prípadoch nakreslíme fázor prúdu, že ide takto, že to je takýto malý fázor prúdu I. Nazvem ho len I z toho dôvodu, že je to ten istý prúd, ako sme vraveli, vo všetkých troch prípadoch preteká ten istý prúd. Čiže kreslím fázor prúdu na pre rezistor. Čo viem povedať je to, že fázor napätia na rezistore, napätia UR na rezistore, tak ten fázor napätia na rezistore musí smerovať v tom istom smere a dajme tomu, že pôjde takto odtiaľ až sem zelenou farbou ho označujem a dávam UR, že to je fázor napätia na rezistore. Fázor napätia normálne by sa v tlačenom texte vyskytol zrejme ako hrubým fontom, hrubým písmom napísaný, ja tu dávam vektor nad neho, aby som vyznačil jeho vektorový charakter. Čiže prečo som ho nakreslil v tom istom smere ako fázor prúdu? No preto, lebo na rezistore napätie a prúd nie sú fázovo posunuté, sú stále v rovnakom smere. Teraz osobitný obrázok nakreslím pre cievku, kde znovu v fázor prúdu pôjde modrá šípka taká istá veľká v tom istom smere, ako bola pri rezistore, lebo to je ten istý prúd s tou istou fázou, ako je prúd cez rezistor. No ale vieme, že na cievke je prúd taký, že zaostáva za napätím o 90 stupňov, čiže dajme tomu, že fázor napätia na cievke bude dlhý jeden štvorček, ale pôjde dohora, lebo prúd musí za ním zaostávať o 90 stupňov. A toto tu označím, že to je napätie UL na cievke. Čiže napätie na cievke je také, pričom to napätie e, e, predbieha prúd o 90 stupňov a prúd zaostáva za napätím o 90 stupňov. Všimnite si, že ten istý prúd, ale iné napätie tam máme, iný fázor napätia. Tu sme vyjadrili tú myšlienku, že na samotnej cievke musí byť fázový posun medzi napätím a prúdom. No a v poslednom prípade pre, pre, samotný kondenzátor nakreslím fázor prúdu znovu rovnako veľký ako v predchádzajúcich troch prípadoch, čiže fázor prúdu ide takto a fázor napätia dajme tomu, že pôjde takto, že nech tam je väčšie napätie, nech tam je väčšie a nech ide až takto, čiže UC fázor napätia na cievke, pardon, na kondenzátore pôjde v smere nadol a bude dajme tomu takýto dlhý. Prečo som ho dal nadol? No preto, lebo viem, že na kondenzátore prúd predbieha napätie o štvrtinu periódy, čiže o 90 stupňov. Takže tu na je fázový posun na, v, prípade, v prípade tej cievky v prípade cievky bol fázový posun prúdu takto, bol záporný a v prípade voči napätiu a v prípade kondenzátora je fázový posun prúdu takto a je kladný. Je to plus pipol a tu bol minus pipol. No a teraz to, z čoho výjdem, je toto, že ak viem, že platí, že výsledné napätie, ktoré meria ten voltmeter, je súčtom okamžitých napätí, tak budem predpokladať, veľmi rozumný predpoklad, že fázor výsledného napätia U, ktorý ma bude zaujímať, je zrejme potom súčtom fázorov na rezistore, na cievke a na kondenzátore, čiže súčtom takýchto troch fázorov. No a keď ja budem chcieť skúmať, ako vyzerá fázor napätia v tomto obvode, napätia výsledného, ktoré je merané týmto Voltmetrom, tak budem musieť zložiť tieto tri zelené fázory UR, UL a UC. Na to, aby som to urobil, môže mi stačiť jeden fázorový diagram, čiže bolo by potrebné všetky tieto tri grafy zlúčiť do jedného. Budeme v tom jednom grafe mať tri fázory napätia UR, UL, UC, no a jeden spoločný fázor prúdu. A toto je práve urobené v tejto tu schéme, ktorá je na tomto tu obrázku. Čiže všimnite si, čo tu všetko máme. Máme tu fázor prúdu I, hrubou modrou šípkou znázornené. Spolu v tom istom smere s I ide fázor UR, to je napätie na rezistore, ktoré má rovnaký smer, nevnífazovo fázovo posunuté k nemu sme k tomu ičku pridali fázor napätia na cievke, ktorý ide dohora, a fázor napätia na kondenzátore, ktorý ktoré ide nadol. Táto hrubá zelená šípka vznikla tak, to napät, fázor napätia výsledného napätia U vznikol tak, že sa sčítali vektorovo tri šípky: UL, UC a UR. No, keď ja sčítavam tri vektory UL, UC a UR, tak mi stačí najprv sčítať prvé dva čiže ul a uc. No ale keď ja ich budem sčítavať, tak čo musím spraviť? Musím ku koncu uc pridať začiatok ul, čiže keď to urobím a ku koncu uc pridám začiatok ul, tak takto bude vyzerať ul. -ko. A výsledný vektor ide od začiatku uc po koniec ul. -ka, čiže tento tu vektor, odtiaľ sem, odtiaľ sem tento vektor, je vlastne vektor uc plus ul. Toto je súčet vektorov UC a UL. Táto šipka, čo ide odtiaľ sem. No a ku nej, keď ešte pridám vektor UR, čiže ku končeku tejto šipky pridám vektor UR, takže takto ho dám, tu nám nanesiem UR, tak vtedy dostanem výsledný vektor od začiatku tejto šipky po konec toho UR. Čiže takto ide výsledný vektor U, ktorý je súčtom všetkých troch týchto vektorov. A toto je práve vektor alebo fázor toho výsledného napätia. Ako si môžete všimnúť, voči tomuto výslednému napätiu je prúd posunutý o fázový posun delta phi, ktorý v tomto prípade bude, tak ako je tu nakreslené, kladný, lebo prúd predbieha napätie. Môže sa však stať aj taká situácia, ako uvidíte neskôr, že fázový posun prúdu voči napätiu môže byť aj záporný, že, že, proste napätie bude predbiehať prúd. Teraz sa nám stalo, že prúd predbieha napätie. Tento obrázok bude veľmi, veľmi dôležitý obrázok pre toto, čo príde ďalej, pre tú analýzu, rozbor rozbor pomerov v obvode RLC v sérii. Dobre, takže teraz ideme sa zaoberať ďalšou časťou a to je časť, že aký je vzťah pre amplitúdu výsledného napätia. Pripomeniem, že každá jedna z týchto šípok je fázor, ktorého dĺžka sa rovná amplitúde veličiny harmonickej kmitavej, ktorú on znázorňuje. Čiže každá jedna, každá jedna dĺžka, napríklad dĺžka UR fázora by mohla byť označená, že ja to môžem takto tu naznačiť, že dĺžka toho UR je vlastne URM, čiže amplitúda napätia na rezistore. Dĺžka UL by sa dala chápať, že je vlastne ULM, čiže amplitúda napätia na cievke. A dĺžka UC by sa dala chápať, že je UCM, čiže amplitúda napätia na kondenzátore. Dĺžka I by sa dala chápať, že je IM, to je amplitúda prúdu v obvode, ten je len jeden. No a dĺžka U samotného, dĺžka U by mohla byť, nie mohla byť, ale je UM, čo je amplitúda výsledného napätia. Čiže keď tieto veci vieme, tak teraz môžeme začať skúmať pomaličky a isto tento tu pravouhly trojuholník, ktorý ja môžem takto tu na vyšrafovať, lebo tento trojuholníček sa nám zíde v tom ďalšom rozbore, že, ktorý bude nasledovať. Chceli by sme vedieť, aká je dĺžka toho fázora UM, čiže aká, aká, je dĺžka, aká je amplitúda výsledného napätia. Keďže si uvedomíme, že tento trojuholník, ktorý je tu, je pravúhly, tak stačí použiť Pythagorovú vetu a aplikovať ju na tento trojuholník. Čiže toto tu na druhu, čiže UM na druhu, ako to máme tu na napísané, sa získa ako táto dĺžka na druhu, čo je URM, čiže URM na druhu plus táto dĺžka na druhu. No lenže koľko je táto tu dĺžka? Táto dĺžka bude podľa tohto obrázku rozdiel tejto dĺžky a tejto dĺžky, lebo táto dĺžka UCM je skrátená od dĺžku ULM, ktorú sme naniesli tu na ako pomocný fázor. Čiže táto tu dĺžka je UCM, minus ULM. Tým pádom chápeme, prečo je tu UCM minus ULM v zátvorke na druhu. Čiže toto tu nie je nič inšie ako Pythagorová veta pre tento žltý trojuholník. Ak si teraz uvedomíme, že vzťah medzi amplitúdou napätia na rezistore a prúdom rezistorom pretekajúcim je toto. A prečo taký vzťah? No lebo sme si definovali, že R sa rovná, že R je pomer URM lomené im, keď sa pamätáte, takýto vzťah sme mali. Akurát sme tam nedávali R, lebo bolo jasné, že keď sme preberali obvod čistým rezistorom, tak tam UM bolo URM v tamtom prípade. Čiže R sa rovná pomer amplitúdy napätia a prúdu rezistorom. Podobne XL sa rovnalo pomeru amplitúdy napätia na, na cievke a prúdu cievkou. Podobne, podobne XC bol pomer amplitúdy napätia na kondenzátore a prúdu kondenzátorom. Čiže z týchto definícií RK, XLK a XC, s ktorými sme sa stretli v predchádzajúcich troch výkladoch, je ľahké vidieť, že platia tieto tri vzťahy v sivých e, e, zaramovaných obdĺžnikoch. Čiže tieto tri vzťahy platia a ja tieto tri vzťahy môžem použiť tak, že dosadím do toho, čo je tu na, na tej pravej strane. Čiže urobíme teraz to tu na vedľa že ja to tam dosadím. Takže poďme sa pozrieť, čo vyjde po dosadení. Dostanem také niečo, že u, um, na druhú, UM na, druhu, um na druhu sa rovná. Za URM na druhú dávam IM na druhú, IM na druhú, R na druhú, plus, tu bude ako zátvorka, dám hranatú, UCM si vyjadrím ako IM krát XC, IM XC, mínus IM krát XL, čo je vlastne ULM a táto celá hranata na druhú. Teraz urobím ešte jeden ťah, že odpíšem UM na druhú sa rovná IM na druhú R na druhú plus v tejto hranatej si vyberiem IM pred zatvorku, zostane mi XC minus XL, Koniec hranatej na druhu. A ešte urobím to, že umocním tento súčin, čo je v hranatej zatvorke, umocním ho na druhu. Čiže v ďalšom kroku uvidím, že platí UM na druhu sa rovná IM na druhu R na druhu plus IM na druhu krát zatvorka, už obyčajná okrúhla, XC XC minus XL to celé na druhu, takto. Teraz tu si možno toto IM vybrať pred zatvorku, čiže UM na druhu sa rovná IM na druhu, hranatá zatvorka v nej bude R na druhu plus XC minus XL, to celé takto na druhu. No a dostávame tým pádom tento tu vzťah, ktorý je tuto zapísaný, že čo platí pre druhú mocninu amplitúdy napätia. No lenže my pri tomto vzťahu nezostaneme, my urobíme to, že ho odmocníme, a dostaneme toto, že UM sa rovná IM krát odmocnina z R na druhú plus XC minus XL na druhú a spravíme ešte jeden ťah, že si vydelíme tento vzťah IM kom, aby sme dostali to, čo nás väčšinou pri každom obvode zaujímalo a to bol pomer amplitúdy napätia ku amplitúde ku amplitúde prúdu. Čiže keď ja vydelím toto im, -kom, tak dostanem len čisto tú odmocninu, ktorá je to odmocnina z r na druhu plus xc minus xl na druhu. Takže toto nám vyšlo a o chvíľočku sa s tým stretneme v ďalšej časti mojej mapy. Takže poďme pozrieť, čo bude ďalšia časť. Zatiaľ sme skúmali vzťah medzi amplitúdou prúdu a napätia. Ďalšia časť je vzťah medzi amplitúdou výsledného napätia a amplitúdou prúdu. Takže poďme znovu tu nám máme, tuto máme pomer u M lomené IM. Nazvali sme si ho, to čo sme odvodili, tento pomer, ktorý je vidíte, že tu, xc minus xl na druhu, r na druhu, všetko je rovnaké. Tento pomer sme si nazvali symbolom z a z budeme nazývať impedancia obvodu RLC v sérii. Z je impedancia obvodu. Zrejme, keďže z je pomer napätia a prúdu, podobne ako odpor, podobne ako XL, podobne ako XC, tak Z sa bude merať v jednotkách ohm. Toto Z -ko predstavuje ako keby zdanlivý odpor v úvodzovkách odpor toho obvodu, pričom slovo odpor netreba brať tak, že to, je, že to je to, v čom sa mení energia na teplo. Nie. V tomto prípade ten odpor znamená len vzťah medzi amplitúdami napätia a prúdu. Čiže impedancia vyjadruje vzťah medzi amplitúdou napätia a prúdu a je to akýsi omov zákon pre ten RLC obvod. Hej. Toto tu je ako keby omov zákon pre RLC obvod. Táto impedancia vidíte, že závisí od toho, aká je kapacita kondenzátora a od toho, aká je indukčnosť sievky, lebo toto sa všetko dá rozpísať, ako to chvíľočku zase zbadáme. Poďme teraz sem. Túto veličinu xc minus xl, čo je tu v zátvorke, si môžeme nazvať symbolom x a nazvať to ako reaktancia obvodu. X nazývame reaktancia, pričom reaktancia charakterizuje vlastnosti tej časti obvodu, v ktorej sa elektromagnetická energia nemení na teplo, ale len na energiu elektrického a magnetického poľa a potom sa späť vracia do energie samozrejme elektromagnetickej v tom obvode. Čiže X je reaktancia, s týmto pojmom sa niekedy môžeme stretnúť, tak preto si ho tu nás zavádzame. A teraz poďme pozrieť, Ďalej, lebo z toho vzťahu pre z, že z je um lomené im, je možné vyjadriť im. im sa z toho rovná um z. My v tejto časti pojmovej mapy skúmame vzťah medzi amplitúdou výsledného napätia a amplitúdou prúdu. Takže keď by som chcel teraz preskúmať, aká je amplitúda prúdu, no tak vyjadrim im, že to je um lomené toto z a to máme tuto vyjadrené s tým, že tu v ďalšej časti vpravo dosadíme za xc Vieme, že xc je 1 lomené omega c a vieme, že xl je priamo umerné omega a l. Čiže tieto vzťahy, keď dosadíme, dostaneme tento zdanlivo vyzerajú, vyzerajúci vzťah veľmi zložito a tak, ale v skutočnosti on nie je až tak zložitý. Tento vzťah pre amplitúdu výsledného prúdu. To, čo bude zaujímavé, je, keď si tento vzťah vykreslíme graficky. Predstavme si, že by sme mali tento pôjdem ešte tu hore, že by sme mali tento zdroj s, s konštantnou amplitudou UM. UM by bolo konštantné, ale mohli by sme meniť frekvenciu toho zdroja. Omega by sme mohli meniť pomocou nejakého prvku nastavovacieho. Niečo by sme nastavovali, by sme na tom zdroji uhlovú frekvenciu. Vtedy napätie v obvode by bolo stále UM, ten voltmeter by vždy meral UM, bolo by to pre pevné, pevná hodnota. Ale to, čo by sa menilo, by bol prúd v tom obvode. Pre isté frekvencie by bol ten prúd väčší ako pre iné frekvencie. A poďme pozrieť, čo predpovedá naša teória o veľkosti toho prúdu. Tento vzorec, ktorý tu máme pre veľkosť amplitúdy prúdu v obvode v závislosti od omega, lebo všimnite si, že omega je to, čo sa tu bude teraz meniť, je na tomto a na tomto mieste, tak predpovedá takúto závislosť prúdu od omega. Najprv pri malých frekvenciách uhlových je prúd v podstate nulový, pri nulovej uhlovej frekvencii je nulový, potom narastá, až pri istej frekvencii je maximálny, prúd dosahuje maximálnu hodnotu a od tejto hodnoty potom klesá. Toto sa dá celkom dobre pochopiť, keď sa zamyslíme nad tým, ako sa správa tento menovateľ toho tu výrazu dole. Všimnime si, že keď omega rastie, keď omega rastie, tak čo robí člen 1 lomené omega c? 1 lomené omega c robí to, že keby som si ho vyjadroval do grafu, tu na je omega a tu bude člen 1 lomené omega c, tak tento člen robí to, že prúdko klesa. Čo robí člen omega l? Omega l, no tak ten robí veľmi jednoduchú vec. V závislosti od omega, člen omega L, omega L v tejto zatvorke, tak to rastie. A teraz, keď na začiatku pri malých frekvenciách je tento druhý člen strašne malý a ten je veľký. Čiže výraz, keď od veľkého odčítame malý výraz, tento je veľký, veľký výraz, má veľkú hodnotu. Lenže existujú nejaké frekvencie, napríklad táto, keď sa na nich pozriete, tak vtedy jeden aj druhý člen, 1 omega C a omega L majú v podstate rovnakú hodnotu. Čiže keď zväčšujem omegu, tak postupne tento tu člen klesá a tento rastie, až sa stane okamih, keď sa navzájom zrušia a dojde nám, výjde nám tam nula. V tejto zatvorke vyjde nula, táto zatvorka teda do toho súčtu neprispeje, odmocnina v menovateli bude vtedy najmenšia možná, a vtedy preto prúd bude najväčší možný. Čiže stáva sa, môže sa stať a nastane taká situácia, že toto je také isté ako toto a vtedy ten prúd je maximálny, IM je maximálne, lebo Z impedancia je vtedy minimálna a má hodnotu len odmocnina z R na druhú, čo je R. Pri zväčšovaní omega ďalej nad túto frekvenciu sa tento prvý člen zmenšuje, a ten prvý narastá, čiže výsledok v tej zátvorke od malého tohto kladného odčítame veľký kladný tento člen, čiže výsledok bude záporné číslo, ale keď to dávam na druhú, tak znovu k tomu R na druhú bude prispievať kladný príspevok. Čiže zase sa bude diať, že táto odmocnina sa začne zväčšovať a to znamená, že pomer UM tá odmocnina znovu začne klesať. Čiže priebeh toho IM je taký a ono sa to nazýva rezonančná krivka, lebo keď si spomeniete na kmity, na modul o kmitoch, tak tam sme sa stretli s javom rezonancie. A prečo je to rezonancia? No pretože tento zdroj striedavého napätia v podstate vytvára v tomto obvode budené kmity a ten obvod reaguje na ten zdroj najlepšie vtedy, keď frekvencia kmitania zdroja sa zhoduje s vlastnou frekvenciou kmitania tohto obvodu a vtedy je odozva najväčšia, vtedy je prúd v tom obvode najväčší. Vyzerá to tak, že na tomto obrázku tá vlastná frekvencia kmitania je 5, 5 radián za sekundu. Vtedy dosahuje prúd najväčšie hodnoty. Pri väčších frekvenciách prúd klesá, je, men, je čoraz menší a pri menších frekvenciách je tiež malý. Dobre. Čiže k rezonančnej krivke sme sa dostali. Táto tu frekvencia z, z ňou sa ešte stretneme, sa zvykne volať omega 0 a nazýva sa rezonančná frekvencia. Je to frekvencia, pri ktorej tento graf a tento graf majú rovnakú hodnotu. Čiže tu a tu si môžem dať omega 0, pri ktorej tento člen 1/omega c a tento člen sú rovnako veľké. To je rezonančná frekvencia. Poďme teraz na fázový posun prúdu voči napäťu. Preskúmame ďalšiu časť pojmovej mapy. My sme sa stretli s veličinou fázový rozdiel alebo fázové posunutie prúdu voči napäťu, takto definovanou už v predchádzajúcej časti učiva a hovorili sme, aké nadobúda hodnoty pre cievku a pre kondenzátor. V prípade cievky bolo delta phi záporné, malo hodnotu minus pi pol, v prípade kondenzátora delta phi bolo kladné, malo hodnotu plus pi pol. V tomto našom prípade sa dá vypočítať toto delta phi, aké je v tomto teraz. A to tak, že sa pozrieme znovu na toto. Tu je delta phi a toto žlté je pravouhlý trojuholník. Čiže ja delta phi môžem vypočítať tak, že použijem funkciu tangens napríklad. To nie je jediný spôsob, ale napríklad tangens. A dám do pomeru dĺžku tejto strany trojuholníka k tejto strane trojuholníka. Dĺžka tejto strany je UCM minus ULM. Vidíme tu. A dĺžka tejto strany vidíme tu, že je URM. Čiže tangens delta phi bude UCM minus ULM lomené URM. Poďme sa na to pozrieť, je to tu zapísané. Tangens delta phi je toto UCM minus ULM lomené URM. Ak teraz za UCM a za ULM a za URM dosadíme vyjadrenia cez zodpovedajúce e, cez R, cez XC a cez XL, poďme to urobiť. Čiže ja teraz tento zlomok môžem prepísať takto, že UCM napíšem ako IM krát xc minus ulm ako im krát xl, využívam vzťahy, ktorými sme sa pred chvíľou stretli, a toto ako im krát r, a vyberiem si im pred zatvorku hore v čitateli, tak bude xc minus xl lomené imr, tak im vykrátim a dostanem tým pádom tento tu vzťah. Čiže tangens delta fí sa vypočíta ako xc minus xl lomené r. No a to sa dá potom napísať, keď si tam za xc a za xl dosadíme závislosť od omegy, že tangens delta fí je takáto hodnota 1 lomené omega c minus omega l lomené r. Znovu môžeme tento delta fí, takto vypočítaný, znázorniť do grafu závislosti delta fí, od omegy. Tento raz tu máme delta v stupňoch v závislosti od, od uhlovej frekvencie. Tuto je tá rezonančná frekvencia omega 0, o ktorej sme rozprávali. A tuto máme hodnotu nulovú na, zvisl, na, zvislej osi, čiže vlastne, keby som kresil tento graf s obyčajným zvyčajným spôsobom, tak tu by bolo omega, toto by bola hodnota omega 0. No, a teraz čo vidím? Najprv, keď sú omegy malé, keď je omega malá, my sme si vraveli, že keď je omega malá, tak člen 1 lomené omega C je obrovský, zatiaľ čo omega L je nulový. Takže keď sú veľmi malé omegy, čiže pri nízkych hodnotách omega, tento tu člen prebije tento člen a celý čitateľ je kladný. Čiže keď ja videlím obrovskú hodnotu toho, lebo ona je veľmi veľká, lebo tam je nepriama úmernosť, nejakou normálnou hodnotou RK dostanem veľké číslo. Tangens veľkých čísel sa blíži k hodnote 90. Preto pre veľmi malé omegy je fázový rozdiel plus 90. Ano, čiže začíname od fázového rozdielu plus 90. V prípade, že sa dostaneme do rezonančnej frekvencie. Vtedy sme si vraveli, že 1 lomené omega C je také isté veľké ako omega L, celý čitatel je 0, čiže tangens delta phi je 0, tak jediný uhol, ktorý vyhovuje tomu, že tangens delta phi je 0, je práve uhol 0. Čiže v prípade rezonančnej frekvencie nie je žiadne fázové posunutie prúdu voči napäťu. No a v prípadoch väčších frekvencií ako omega 0, keď dáte väčšie frekvencie, tak prebie tento člen, omega L začne byť väčšie ako 1 lomené omega C, to vidíme tuto, omega L je pre väčšie frekvencie väčšia, väčšia hodnota ako 1 lomené omega C, ktoré tu klesá už. Takže celý čitateľ bude záporný, takže tým pádom e a čoraz väčší ešte navyše, hej, lebo jedna omega, omega, C bude klesať a toto bude čoraz viac stúpať. Takže čo sa stane je to, že ten uhol budeme mať záporný a blížiaci sa ku 90, minus 90 stupňom. Čiže prakticky sa deje taká vec, že pre veľké uhlové frekvencie sa tento obvod správa tak, ako sa niekedy, keď sa pamätáte, správala cievka, že bude, že bude tam záporný fázový posun delta phi minus 90 stupňov, minus pi pol. Vidíme teda z toho grafu a z toho, čo predpovedá vzorec, že fázový posun delta phi prúdu voči napätiu môže nadobúdať hodnoty od pi pol po minus pi pol, alebo keď chcete v opačnom poradí, a hodnotu 0 nadobúda práve v tej frekvencii omega 0, pri ktorej 1 lomené omega c je rovné omega l. Poďme na poslednú časť, tá bude taká uh, trošku rozsiahlejšia. Ako sa menia pomery v obvode v závislosti od uhlovej frekvencie zdroja? No, tak predtým ako toto začnem preberať a rozoberať, tak e, skúsime sa pozrieť na simuláciu, ktorú tu dneska mám pre vás pripravenú. A to je simulácia toho nášho RLC obvodu, kde ja tu na jedným sliderikom, posuvničkom si môžem meniť uhlovú frekvenciu a tu vidím, ako, sa mi na to, ako mi na to bude reagovať fázorový diagram. Vidíme tu fázor prúdu, fázor UR, UL, UC, výsledný fázor U. No a teraz sledujte, čo sa deje. Teraz máme fázový posun kladný. Áno, delta I, delta phi je kladné, lebo prúd predbieha napätie. Keď ja teraz budem zväčšovať hodnotu fázového rozdielu, tak sa, teda hodnotu omegy, pardon, frekvencie, tak sa fázový rozdiel bude zmenšovať. Vidíte, že sa nám vpravo vykresľujú grafy v závislosti IM od omegy a v závislosti delta phi od omegy. Takže keď ja zväčšujem teraz omegu, tak zbadám, že vlastne dostávam na pravej strane rezonančnú krivku tuto hore, ktorá tu pred chvíľkou bola v maxime. A už vidíme, že teraz prúd nám zaostáva za napätím, čiže už sme prešli cez ten prípad rezonančnej frekvencie. Ja to urobím celé a potom sa vrátime k tomu. Čiže takto vidíme, že čo sa deje, keď sú omegy veľké. No a ešte to vrátime pomaličky. Vrátime to pomaličky a pôjdeme k prípadu malých omeg. Čiže keď sú omegy malé. No, takže teraz tu vidno všetky tri situácie, ktoré o chvíľočku opíšem na prezentácii. Toto je prípad, keď prúd predbieha napätie. UC je vtedy väčšie ako UL, prúd je pred napätím, napätie je za prúdom. V tejto krivke rezonančnej sme ešte pod rezonančnou frekvenciou. V prípade rezonančnej frekvencie nastane taká vec, že napätie UL a UR sa vyrovnajú, výsledný vektor UČKA výsledného ide v smere prúdu. Prúd je vtedy najväčší, fazový rozdiel je vtedy nulový medzi napätím a prúdom, fazový posun. No a pre väčšie frekvencie ako omega nám začína prúd zaostávať za napätím. Delta phi je záporné. Vidíme, že tu na, grafe naozaj to minus 32 stupňov teraz, no a prúd už klesol pod maximálnu hodnotu. Čiže toto je správanie sa toho obvodu pri zmenách omegy. Všimnite si, že pri zmenách omega sa mení aj dĺžka tejto šípky I v tomto fázorovom diagrame. Čiže šipka ich sa mení, ale to, čo sa nemení je dĺžka U, lebo dĺžka U je daná amplitudou napätia na zdroji, ktorý, ktoré na, napätie na zdroji sa rovná výslednému napätiu na všetkých troch súčiastkách R, L a C. Čiže táto červená šípka sa dĺžka jej nemení, len mení svoj smer voči modrej šípke. Toľko k tomuto modelu. Poďme teraz späť k pojmovej mape a pozrieme sa, je to tu zapísané, vy by ste si toto mali nejak načrtnúť do zošita, čo by bolo úplne ideálne. Čiže keď je vplyv kapacity v obvode väčší. Ako viem, že je väčší? No lebo UC je teraz väčšie ako UL. Keď je vplyv kapacity v obvode väčší ako vplyv indučnosti, XC je väčšie ako XL, tak je fázový posun prúdu voči napätiu kladný. Tuto vidíme, delta phi je kladné, prúd predbieha napätie a obvod má také vlastnosti, ako keby obsahoval iba rezistanciu a kapacitanciu. Správa sa tak, ako keby tam ani induktancia nebola. Ano, to je prvý prípad prípad, keď omega je pod hodnotou omega 0 pod rezonančnou frekvenciou. Druhý prípad, v tomto prípade si všimnite, že UL je väčšie ako UC, čiže keď je vplyv indukčnosti v obvode väčší ako vplyv kapacity, keď XL je väčšie ako XC, je fázový posun prúdu voči napätiu záporný, delta phi je záporné, lebo prúd zaostáva za napätím, a obvod má také vlastnosti, ako keby obsahoval iba rezistanciu a indukčnosť. Čiže ako keby tam ani kapacitancia nebola. Také niečo by sme dosiahli aj čisto len, len s indukčnosťou a rezistanciou. Takéto správanie. Čiže toto je tento prípad, sme nad omega 0. Grafe sme nad omega 0, fazový rozdiel záporný, IM je menšie ako maximálna hodnota. No a tretí prípad nastáva tzv. rezonancia. Rezonancia nastáva vtedy v obvode, rezonancia, keď sa vplyvy indučnosti a kapacity na napätie v obvode navzájom rušia. Čiže keď UL a UC v tom grafe sú rovnako veľké, čiže keď XL a XC sú rovnako veľké. Obvodom vtedy prechádza prúd najväčšej amplitúdy a obvod má také vlastnosti, ako keby obsahoval len čistú rezistanciu. Fázový rozdiel medzi prúdom a napätím výsledným v obvode je 0, čiže správa sa ako obvod s rezistorom. No a my teraz sa pokúsime z tejto podmienky, že xc a xl sú rovnaké, alebo keď chcete, že 1 lomené, lomené omega c je rovnaké ako omega l, tak z tejto podmienky sa pokúsime nájsť tú frekvenciu omega 0, pri ktorej toto platí. Lebo to neplatí vždy, to platí len pre jednu frekvenciu omega 0, to je tá frekvencia omega 0, pri ktorej sa tieto členy rovnajú, čiže to je táto omega 0, pri ktorej člen 1 lomené omega C pri svojom klesaní a člen omega L pri svojom raste na dobudnú rovnakú hodnotu. To je tá omega 0. Čiže teraz sa pozrieme na tú omega 0 a ako ju vypočítať. Tak prvé, čo urobíme, že vynásobíme to krát omega 0 C, aby sme sa zbavili zlomkov, čiže dostaneme 1 sa rovná omega 0 na druhu LC a chcem omega 0, čiže teraz to predelím delené LC, aby som sa dostal ku omega 0 na druhú, ktorá je potom 1 lomené LC. No a keď chcem omega 0, tak to celé odmocním a dostanem, že omega 0 sa rovná 1 lomené odmocnina z LC. Čiže to, aká bude veľká omega 0, rezonančná frekvencia, je jednoznačne nastaviteľné pomocou toho, akú cievku zvolíme s akou indučnosťou a akú kapacitu zvolíme v kondenzátore. Tým, že ich zvolím, ja nastavujem rezonančnú frekvenciu toho obvodu parametre obvodu vplývajú na jeho rezonančnú frekvenciu. Keď by som chcel F0, čiže obyčajnú frekvenciu, ktorá tomu zodpoveda, tak si uvedomím, že to je omega 0 lomené 2 pi a to teda bude 1 lomené 2 pi krát odmocní nás LC. Dobre. Rezonančná frekvencia alebo rezonančná uhlová frekvencia sú tieto pojmy, ktoré sme k tomu potrebovali. To je všetko ku teórii. Odporúčam si ešte raz pozrieť poznámky, lebo toto bola pomerne náročná látka. Prípadne si môžete niektoré pasaže ešte asi prehrať, ktoré sa vám zdali, že boli náročné. Na hodine budeme potom aplikovať toto všetko pri riešení pomerne dosť zajímavých úloh.